Takže budeme dneska rozprávať o tom, že prečo nám search a shopping nestačí a prečo sme museli sa zamerať aj na ďalšie typy kampaní, ktoré máme v Google Ads. A presne takto som to nechal, ako som to aj napísal, že budeme sa rozprávať o našom klientovi Dedoles. Trošku vám ho predstavím, predpokladám, že väčšina z vás už o tej značke niekedy počula, ale predstavím vám, keby v rámci tej PPC práce, tak pracujeme u nich 15 krajín, majú ich rozdelené, my ich tak interne voláme, že East a West, je to rozdelené preto, lebo fakt sú tam rozdiely v tých Google Ads účtoch medzi východnými a západnými krajinami. Typický príklad môže byť priemerná cena za preklik a podobne. A ešte okrem toho majú že menšie a väčšie účty, ale to si nepredstavujte len čisto podľa krajín, ale v niektorých krajinách sú silnejší, v niektorých slabší. Takže fakt sa tam stretávame so širokou škálou vecí, čo tam musíme riešiť. Čiže jeden klient, ale prakticky všetky situácie, čo sa nám môžu v Google stať, tak sa nám tam aj stanú. Ja som tu chcel dať takéto memečko, aby ste nečakali, že teraz tu bude nejaká case study s Dedolesom, kde vám poviem nejaké presné čísla a podobne. To by vám aj tak nepomohlo. Ja skôr vám chcem odovzdať to naše know-how, ako s Demand Gen a z YouTube pracujeme a vlastne uvidíte v priebehu prezentácie, že veľa z toho sme otestovali práve na tomto klientovi, preto budem spomínať. Nazval som tú tému, že prečo shopping a search nestačí. Tak aký problém sme s klientom riešili? Ja som tu vyťahol dáta z našej najväčšej krajiny v rámci Google Ads za posledných 365 dní a 3400 výrazov malo viac ako jednu konverziu za rok. Poviete si, že fajn, ale iba 200 výrazov malo viac ako 12 konverzií. To znamená, že veľmi úzky počet tých search termov dosahovalo vyšší počet konverzií. My skutočne sme tam robili všetky tie optimalizácie, o mnohých z nich aj som tu prednášal, optimalizovanie produktových titlov. Máme tam nastavené voľné zhody, AI Max, Smart Bidding Exploration, všetko, čo nám Google ponúkal, aby sme vedeli rozšíriť záber, ale stále pracujeme s tým, že veľmi málo search termov je tam takých nosných. Je to proste preto, že ten Dedoles gro jeho biznisu je o ponožkách a šlapkách, alebo teda pantoflách a jednoducho to ľudia nevyhľadávajú množstvom výrazov. Je tam jednoducho pár výrazov, ktoré musíme zasiahnuť. Tak ako riešenie, tým, že sme chceli tie kampane škálovať, tak sme sa rozhodli, že musíme zapojiť ten Demand Gen a YouTube kampaň v rámci Google Ads. Aké sme riešili nejaké ciele alebo objectives, tak samozrejme je to akvizícia. To hlavné, čo sme chceli, je získať nových zákazníkov skrz Demand Gen a YouTube, ale potom sme mali ešte taký vedľajší ten cieľ a to je čo najefektívnejšie promovať short-term sale. To znamená, že majú tam 1 až 4-dňové akcie, v rámci ktorých sa ich obrad vie zvýšiť aj niekoľkonásobne a chceli sme to premiesť aj do Demand Gen a YouTube kampaň. Ešte predtým, ako o tom začnem rozprávať, vám chcem predstaviť náš changelog. Toto je asi prezentácia, ktorej príprava mi trvala najmenej času, ale nie je to preto, že by som to chcel nejako odflaknúť. Je to preto, že každú jednu vec si zapisujeme do našeho changelogu, každý jeden experiment. Toto, čo teraz vidíte, sú vyfiltrované len experimenty pre Dedoles a len pre Demand Gen na YouTube. Takže toto všetko sa nám podarilo za rok otestovať. Zároveň aj takto, ak sa to náhodou ku klientovi dostane, tak mu chceme za to poďakovať, lebo ten posledný stĺpec je, neviem, či to dobre vidíte, úspešné experimenty. A vidíte, koľko z nich je zaškrtnutých, fakt, že len zopár. To znamená, že táto prednáška aj bude o tom vám ukázať aj, čo nerobiť. Začneme s tou prvou časťou, tých short-term sales, a ja to nazývam tak, že vytlačiť z akcií strop. Aby ste si to vedeli predstaviť, trošku vám to predstavím, tie akcie oni majú na webe rôzne, ale teraz sa bavíme len o tých krátkodobých. Zvyčajne trvajú buď 1 deň, alebo 4 dní. Fakt sú to keby rôzne druhy akcií, na rôzny sortiment, niekedy na všetky produkty. Taký asi ten extrém, ktorý vie priniesť fakt, že rozdiel v obrate, keď ponúkajú 1+1 zdarma. A my pri týchto akciách vlastne jediný cieľ máme dodržať tú dennú nákladovosť, aby sme ju neprekročili, inak tam nie ako keby žiadny limit. Môžeme míňať koľko chceme, ale na konci dňa nám musí ten ROAS alebo to merko na celý e-shop sedieť. Čo všetko sme testovali? Keď tam vidíte tie červené krížiky, tie tam nie sú len preto, aby som nejako graficky skrašil svoju prezentáciu, tie fakt znamenajú to, čo majú znamenať. To znamená, že toto všetko nám tam nevyšlo alebo nefungovalo. V rámci publik sme tam otestovali buď nejaké akvizičné publika, alebo aj broad, bez publik, alebo remarketingové, alebo zákazníkov. S ničím z toho sme neboli spokojní, vysvetlím neskôr prečo. Čo sa týka štruktúry kampaní,
každú jednu krátkodobú akciu sme skúšali tak, že sme najprv vytvárali novú kampaň s tou akciou, potom nám to nefungovalo, potom každú akciu sme dávali do novej ad group, potom sme vytvárali novú reklamu v rámci existujúcej ad group, potom sme dokonca robili len to, že sme upravili tú reklamu, ktorá tam už bola a nasadili sme tam nové banery a videá. A robili sme aj to, že sme oddelili keby špeciálnu kampaň na obrázky a špeciálnu kampaň na videá. Nič z toho nám, alebo teda, že prečo to nefungovalo, alebo ako to hodnotíme, nič z toho nám neprineslo také výsledky, aké nám dokáže pri DDoS nosiť Meta pri krátkodobých akciách. A riešili sme to keby, že prečo to nevieme, tak hlavný problém v tom je, že my potrebujeme ten budget dostať na niekoľkonásobné hodnoty oproti bežným dňom a jednoducho nenašiel som zatiaľ spôsob na to, ako to efektívne urobiť v Google Ads. Stále sme sa stretávali s tým, že predstavte si nejakú trojdennú akciu od piatka do nedele, tak my v piatok to nasadíme, urobíme nejaké úpravy a tá kampaň sa 2 dní učí a v tretí deň to nejako vystrelí a tých objednávok je tam minimum. Keby ste to porovnali s Metou, tak tam sú proste niekoľkonásobné obraty oproti bežným dňom. Riešil som to s Googlom, že prečo to tak je, chcem skrátiť tú learning fázu, tak mi bolo povedané, respektíve sme sa tak zhodli, že na to, aby sme skrátili learning fázu, potrebujeme mať viacej dát alebo viacej konverzií. Hovoril som si, nie, problém, urobíme mikrokonverzie, ktoré boli nastavené na jednodenný klik. Čo sa týka tých mikrokonverzií, tak ich zámerom bolo, že nastaviť tú mikrokonverziu na product view a schválne sme všetky reklamy nastavili tak, aby sa ten užívateľ preklikol na kategorickú stránku. To znamená, že ak chceme zaznamenať tú konverziu, tak on musí na tom webe urobiť ešte jeden krok navyše, že musí sa prekliknúť na ten produkt. Moja ako keby úvaha bola, že tam v rámci tých budžetov, čo máme, že tam budú proste tisícky konverzií. Aká bola realita a prečo to nehodnotím pozitívne, je, že my sme mali konverzný pomer 3,4% versus konverzný pomer, ktorý tam bol predtým. Poviete si, že 3,4% fajn, ale to je product viewer. Akože ja som fakt čakal, že tam budem mať 15-20% a podobne. OK, môžete si povedať, že možno to bola zlá akcia, zlá kreatíva, tých chyb tam mohlo byť viacero, ale podstata je, že nedostal som sa k toľkým konverziám, ku koľkým som chcel, na to, aby som vedel tú kampaň keby škálovať. Čiže vlastne neboli tam tisícky konverzií, ale možno stovky a tá kampaň stále mala dlhú learning fázu. A okrem toho druhá vec, čo bola pre mňa novinka, v podstate po 10 rokoch, čo s týmto pracujem, je neskoré pripisovanie konverzií. Čo to znamená? Že vy, aj keď máte jednodenné konverzné okno, poviem príklad, ak užívateľ urobil objednávku dnes, v piatok, a máte jednodenné konverzné okno, kľudne sa môže stať, že vy tú konverziu v Google Ads uvidíte až v nedeľu. Ona bude priradená piatku, ale uvidíte ju až v nedeľu. To znamená, že sám od Google mám, že je tam ten reporting lag 2 až 3 dní aj pri jednodennom konverznom okne. A potom samozrejme okrem toho je tam nejaký attribution processing time, ktorý mi nebol povedaný, že ako dlho trvá, ale jednoducho tomu Google trvá, kým priradí tú konverziu konkrétnej kampani. Takže vzhľadom na to, čo mi bolo povedané, neexistuje spôsob, aby som využíval keby automatický bidding pri demand gen kampaniách v krátkodobých akciách a manuálne nepoužívam preto, lebo to mi prišlo dosť ako keby zlé, alebo teda nerelevantné, že sme tam museli veľa vylúčovať zobrazenia a podobne. Čiže ak chcete robiť short-term akcie vo veľkom na YouTube a demand gen, ja momentálne nemám spôsob, ako to niekoľkonásobne vyškalovať. Ak niekomu z vás sa niečo podarilo, ja budem prvý, koho to bude zaujímať. Poďme na tú druhú časť, na tú akvizíciu. Ja si pod tým predstavím, že chceme získavať nových zákazníkov skrz nejakých dlhodobejších kampaní. To znamená, že nie sú tu short-term sales. Začneme s publikami. Tu už vidíte, že sa nám menia tie červené krížiky na zelené fajky a opäť to nie je len grafické skrašlenie slajdu, ale je to realita. Čo my sme testovali a z toho som ja prekvapený, lebo ja som vo všeobecnosti veľký fanúšik tých broad audiences a snažím sa dôverovať tým algoritmom, že keď im dáme ten broad audience, že on vie, čo má robiť. Takže samozrejme tie základné testy, čo sa týka publik, sme testovali, že broad versus nejaké publika, ktoré sme tam vybrali. Ja som tu zaznačil tie publika, určite ich poznáte, in-market, affinity, alebo pridanie nejakých kľúčových slov, alebo lookalike napríklad na zákazníkov. Toto všetko nám v tých experimentoch fungovalo lepšie ako broad. A ako sme my k tomu pristupovali, ja som tam ku každému z tých publik napísal, že produkt plus holiday. My sme tieto testy robili teraz pred letom. To znamená, že jedné z týchto publik sa týkali tých produktov. To znamená, že dali sme tam socks,
shoes a podobne, lebo to sú tie produkty, ktoré ako keby oni predávajú. A potom sme tam dali druhé publika, ktoré sa týkali čisto dovolenky, pretože tieto naše produkty si ľudia v lete kupujú, hlavne teda tie šlapky, pantofle si ľudia kupujú pred dovolenkou. Takže to bola tá naša úvaha, že jedna časť publik mať na tie produkty a jedna časť publik mať na tú dovolenku. A každý z tých experimentov, ktorý sme robili, dopadol lepšie ako broad audiences. No a len taký doplnoček, že ako získať správne publika, vo väčšine prípadov vám stačí fakt sedliacky rozum, že ako keby, keď predávam ponožky, tak sa pozriem do publik, či tam nie je SOX. Fakt tieto najpresnejšie publika nám dávali najlepší výsledok, čiže v tomto si myslím, že to Google robí dobre. A čo je ešte zaujímavé, pozerať si PMAXky a ich insighty. Pravdepodobne je to malý screenshot na to, aby ste to prečítali, ale na prvom mieste tam mám SOX, kde je index nejakých 25. A to znamená, že aj z týchto PMAXiek nám to dokazuje, že ten sedliacky rozum pri použití publik funguje, ale napríklad na druhom mieste máme vegans, to by ma akože vôbec nenapadlo. Takže ak chcete nejaký, že rozšíriť si ten typ, tak pozrite sa do PMAXky, čo tam funguje a rozšírte si to, otestujte. Poďme na štruktúru kampaní. Dal som tu taký zložitejší slajd, kde je veľa napísané. Mne nejde o to, aby že ste si zobrali z toho každú jednu vetu, čo je tam, len aby ste sa na to takýmto štýlom zamýšľali. Pretože opäť rôzne štruktúry, ktoré sme skúšali, tak ja vám tu dávam tú našu winning štruktúru, tú víťaznú, ktorá mala najlepší výkon v experimente. Ona slúži vlastne v tom, že máte tam nejaký funnel. Ja to slovičko idem hovoriť po anglicky, lebo aj po slovensky, aj po česky je to lievik a trichtyš a ani jeden z nás nevie to povedať, to slovo v druhom jazyku. Takže budem hovoriť o funneli. A ten je zložený z toho, že máte nejakú základnú kampaň, kde je kampaň Objective Awareness. My na to používame klasickú YouTube kampaň, nie Demand Gen. A jednoducho dávame tam tie obecnejšie akvizičné publika a tá reklama je, ja som to tak nazval, že brandová. Ak tú značku poznáte, tak ste pravdepodobne videli v telke tancujúce škrečky a podobne, čiže to je typ reklamy, ktorý sa tam hodí. To znamená, že ukazuje ten produkt, ale nenavádza vás priamo na nejaký predaj. Vôbec tam ani nie je spomenuté nejaká zľava alebo podobne. Oni ešte spolupracovali s agentúrou, ktorá im robila organické videá na TikTok, že akože to vôbec nepoužívajme do YouTube kampani a tie mali napokon najlepší výkon a opäť tie reklamy neboli o ničom inom, lenže tam v rámci nejakej virálnej situácie, snažilo sa to byť ako virálne video, sa objavil ten ich produkt. Žiadny sales, nič. My pri tomto klientovi to máme jednoduché, pretože to je klient, ktorý keby tie produkty sú založené na tom vlastnom dizajne. Buď sa vám ten dizajn páči, alebo nepáči. To znamená, že tým, že my sme takúto kampaň pustili a len sme tie produkty ukázali, tak si myslím, že ľudia, ktorí boli ochotní dopozerať celé to video, tak minimálne sa im to video páčilo, takže je tam predpoklad, že sa im tie produkty páčili. Viem si predstaviť, že nie u každého klienta to takto viete pekne keby rozanalizovať, ale v tomto prípade čisto ide vzbudiť ten záujem tým dizajnom. Nasleduje druhá kampaň, ktorá už je vlastne demand-genková a tam už je to klasické cielenie, tá maximalizácia konverzií. A či ako keby pridávame tam niekedy aj lookalike publika, môžete to ako keby tam dopridať, ale to hlavné, čo chcem povedať, že dávame tam to video view remarketing. To znamená, že v tom je ten funnel. Toto druhé video ukazujeme už len ľuďom, ktorých zaujal ten produkt v tej našej awareness kampani. A ako taký príklad, čo môžete v reklamách používať, tak tam už je práve nejaký ten social proof alebo products benefits. To znamená, že ukázať, že v čom je ten náš produkt dobrý, prípadne jedinečný od ostatných. No a potom je tam tretia kampaň, ktorá je viac menej skrátke povedaná taká remarketingová. To znamená, že ona opäť zachytáva tých video view remarketing a k tomu ešte tam pridávame nejakých návštevníkov, prípadne, ak to dáva zmysel a je to retenčné, tak aj zákazníkov. No a tam už ideme ako keby buď na nejakú reviews reklamu, alebo tam už vieme promovať povedzme nejaké akcie, ktoré nie sú short sellové. Tam už vyslovene tá kreatíva je o tom, že chcem ich nalákať, že poďte si to kúpiť. Takže takýto funnel my tvoríme. Nehovorím, že musí mať stále 3 kampane, môžete to dať aj do 2 kampaní, záleží to podľa budžetov. Čiže neberte toto ako nejaký presný návod, ako to nasadiť, berte to skôr ako inšpiráciu, ako o tom uvažovať. A taký záver z tohto všetkého, čo som vám tu teraz povedal, môj nejaký taký claim je, že využívajte publika a využívajte funnel. Čiže minimálne to si z tejto časti odneste. Poďme na reklamy. V rámci reklam, táto téma je veľmi komplexná, takže asi by sme sa vedeli o tom rozprávať celý deň. Ja sa teraz budem venovať len 2 typom videí, pretože to je to, čo
keby nasadzujeme najčastejšie a chcem vám vlastne ukázať, ako ja nad tým uvažujem. Čiže sú hlavné dva nejaké tie placementy, kde sa to YouTube video zobrazuje a je to in-stream alebo shorts. Čiže tam nejaký taký základ, čo už určite ovládate, že ten in-stream je viditeľný tých prvých pár sekúnd. To znamená, ale ako keby ja tú reklamu vnímam, že tá reklama je otravná. Vy jednoducho prídete na YouTube, aby ste si vybrali, že chcete pozerať nejaké video, ktoré vás z nejakého dôvodu zaujalo a táto reklama vás vyruší a musíte si pozrieť ju. Čiže z môjho pohľadu je to otravná reklama, ale zároveň máte tam pár sekúnd na to, aby ste nejakým štýlom zaujali s tou reklamou. Naopak Shorts, jej nevýhoda, alebo celé to Shorts funguje na tom, že vy tam z nejakého dôvodu prídete buď zabíjať čas, alebo hľadať inšpiráciu, ale jednoducho neviete presne, čo chcete vidieť. Nevyberiete si to konkrétne video, ktoré si chcete pozerať. Ja tomu volám, že hľadáte inšpiráciu, čo vás zaujme. A ak medzi tým sa objaví tá vaša reklama, je zaujímavá inšpirácia, inšpirujúca, tak si myslím, že máte veľmi podobnú možnosť zaujať, ako s nejakým organickým virálnym videom, že sme v podstate na tom istom, ako keby nie sme vôbec otravní voči tomu in-streamu. A presne tak, ako som to keby teraz ja vysvetlil, ako o tom uvažujem, tak to nám vlastne ukazujú aj dáta z tých rôznych experimentov, ktoré sme mali. Takže vo všeobecnosti tá in-stream reklama má vyššie CPM a short má nižšie CPM. In-stream reklama má viacej videní, to znamená, že viac ľudí to dopozerá a short reklama má že strašne veľa a lacných zobrazení a menej videní. Jednoducho tá short platforma je taká, že ľudia to proste swipeujú a nedopozerajú to. In-stream reklama nám priniesie menej klikov a drahších a short reklama nám nosí veľa klikov, častokrát fakt s nízkym CPCčkom. No a máme v in-stream reklame menej konverzií po kliku, teraz sa bavíme po kliku, nie po zobrazení, a v tých shortoch máme viac tých konverzií. Čiže ak by som mal dať nejaký obecný tip na reklamu, tak tú in-stream reklamu už komunikujte, alebo snažte sa skomunikovať tú kompletnú message, ktorú chcete v tých prvých 6 sekundách. Že ak vnímate tú reklamu, že na začiatku má byť nejaký hook, ktorý zaujme, tak z môjho pohľadu ten hook by tu môže trvať celých 6 sekúnd. Takže máte fakt dosť dlhý čas na to, aby ste toho človeka zaujali a niečomu zdieľili. Čo sa týka shortov, tam musí byť, že extra dôraz na hook. Ja vám to aj potom neskôr ukážem, tie naše reklamy a ideálne nejaká virálnosť, pretože oni po sekunde to proste pretočia. To akože za tú sekundu nesmiete povedať ani názov brandu, ani logo, ani nič. Musíte fakt vystreliť tú reklamu tak, aby ten človek to chcel pozrieť aspoň nejaké 3 sekundy a viac. Dal som tu takú tabuľku, ale predpokladám, že minimálne vy vzadu z toho vidíte trošku menej, tak ja to opíšem aj s číslami. Zafarbil, respektíve vymazal som tie reklamy, aby som proste nedával nejaké konkrétne veci, ale tieto dáta sú konkrétne. A kedy ja hodnotím, že je kreatíva úspešná a kedy neúspešná, je napríklad, ako vy vidíte tu, ja som to zoradil podľa ROASu, alebo Conversion Value romené náklady, a tá prvá má 3,75 a tie ostatné majú 0,76 a 0,64. Čiže až keď vidím takéto rozdiely v reklame, ja viem povedať, že fakt toto funguje. Veľmi podobne sa to potom pekne obráti na CPAčko, to znamená, že cenu za konverziu, kde tá víťazná má 14 eur a tie ostatné majú 70 eur, čo je akože mega rozdiel. Vybral som vám tu do tej tabulky, môžete si to potom neskôr pozrieť v prezentácii, také metriky. Ja som tu schválne nedával, že konverzie a náklady, že žiadne absolútne čísla, skôr tie relatívne, alebo väčšinu z nich. A môžete si pozrieť, že aj keď tá reklama, že mala výrazne lepší ROAS, jak tie ostatné, tak to CTR-ko mala nižšie, ako mali oni. To znamená, že ľudia na to ani moc nepreklikávali. CPC-čko mala veľmi nízke, 30 centov oproti 1 euru, ktoré mali tie ostatné. A vidíte tu aj krásne metriky, že nakoľko sa video dopozeralo do 25%, do 50%, do 75% a podobne. Takže toto všetko tam vidíte. A začnem teraz správa. Ten posledný stĺpec je, že priemerná doba pozretia videa a pri tom prvom je to, že 2,1. To znamená, že naše najúspešnejšie video si priemerne ľudia pozreli 2 sekundy. A kdežto tie ostatné je 9 sekúnd a 8 sekúnd. Ani to nie je nejaká slava, ale je to 4-krát viac. A už možno z toho, čo som hovoril predtým a čo vidíte teraz, vidíte to, že tá prvá reklama sa vo väčšine zobrazovala v shortoch. To znamená, že ľudia mala veľa zobrazení, má tam myslím nejakých 250 000 impresí, ale len 20 000 views. To znamená, že takmer nikto to nedopozeral. Priemerne ľudia na ňu pozerali 2 sekundy. A napriek tomu nám priniesla oveľa viac objednávok ako tie ostatné.
a mala aj nižšie CPC a podobne. Čiže keď sa pozeráte na tie kreatívy, tak a keď ich vyhodnocujete, tak sa fakt zamyslíte, že kde sa zobrazujú, aká je na nich message a podobne, že ak by ste sa pozreli na zopár nejakých čísel, ako je conversion value, tak keby nezistíte, čo je reálne úspešné. A ešte by som chcel povedať, že ako pracujeme s kreatívami, alebo chcel by som vám dať jeden takú inšpiráciu na sledovanie, že odkiaľ sa ja učím veľa o tom, ako pracovať s kreatívami. Sledujem jedného pána na LinkedIne. Pardon? Tak to bude ešte neskôr. Alebo ste mi tu dali tú starú presku. OK. Tak mal tam byť nejaký slajdík ešte navyše. Takže mal tam byť vtipek, že sledujem pána na LinkedIne a ten pán je Milan, môj kolega. Ide o to, že my sa vo firme veľmi venujeme prácou s kreatívami a s ich iteráciami a fungujeme, alebo teda Milan o tom už viackrát prednášal na rôznych konferenciách a ten postup stále dodržujeme, ale čo je fajn, že on doteraz ten postup bol dosť vo veľkej miere manuálny a v tomto prípade nám to AI akože brutálne pomohlo, lebo sme veľa z tých vecí automatizovali. Funguje to viac menej takým štýlom, že my si tie naše kreatívy, ktoré máme od klienta, preženieme ho cez náš nejaký AI flow alebo AI agenta, nazvite to ako chcete. A my si to celé video rozkategorizujeme, urobíme si jeho transkript, urobíme si jeho opis, vytvoríme si jeho JSON, ktorý je proste dôležitý pre ďalšie prompty, pre iné nástroje a zároveň si na základe tejto kategorizácie pomenujeme tú kreatívu tak, ako chceme. Následne robíme to, že si posťahujeme z Ads Library, z Facebooku kreatívy konkurencie, ktoré si takisto takýmto štýlom rozkategorizujeme a opíšeme. A k tým našim pridávame dáta už z business manažeru, keď sú spustené. Takže my vedľa seba vidíme to, ako AI-ko vidí to naše video a veľmi dobre opisy toho videa robí. A zároveň vidíme, ktorú z tých metrík máme zlú. Či je to nejaký hook rate na začiatku, či je to nejaké CTR-ko a podobne. A tieto dva elementy nám dávajú tú možnosť, že nám to AI-ko pomôže dávať návrhy na iteráciu kreatív. Čiže v niektorých prípadoch sa venujeme tomu, že tie naše winning koncepty chceme rozširovať o ďalšie nápady. V niektorých prípadoch hľadáme, že vyslovene slabé miesta v kreatíve, ktoré chceme nahradiť. A robíme to takým štýlom, že potom sa nám viac menej vytvorí, on nám dá návrh na tú zmenu a vytvoríme, respektíve tvoríme to v dvoch častiach, vytvárame skript pre normálneho grafika alebo videoeditora, že normálne človeka. To znamená, že dáme mu skript, čo má ako zmeniť, čo má ako upraviť. Alebo potom tvoríme aj tú druhú variantu, tie JSOny, čo slúžia ako prompty pre tie AI nástroje s kreatívou, ktoré ale treba úprimne povedať, že nie sú ako keby až tak dobre. Ešte zatiaľ nevieme tých ľudí v kreatíve nahradiť na to, aby som vám teraz povedal, že urobte si JSOny, nahrajte to do nástrojov a všetko funguje. Nefunguje. Ale už len z toho princípu, že chceme sa s tým hrať, tak stále to robíme v týchto dvoch variantách. Takže to mi tam chýbalo, to som dneska dorábal. Poďme na vyhodnocovanie. Akým štýlom ja vyhodnocujem tie demand genky? Začal by som z Google Ads. Opäť sa to snažím tak obrátiť na vtipek, že ak si sadnete s klientom a klient sa opýta, že no, ako nám ide tá demand gen kampaň, tak vy mu viete povedať, viete čo, máme 34 konverzií, 175 cross-device konverzií, 417 view-through konverzií a conversion platform comparable je 55. Čiže máme vlastne ROAS 1,5, ale keď sa pozrieme na platform comparable, máme 2,5. Je to dobrý výkon, zlý výkon, sú tam 4 druhy konverzií. A aby to nebolo ešte také jednoduché, tak ešte mu ukážeme segment, však sme predsa profíci a vieme s tým pracovať. Takže keď si roztvoríte segment add event type, to po anglicky, tak ešte vidíte tie konverzie rozdelené na impression, clicks a engage views. Čo tým chcem povedať, že je to mega zložité vlastne zistiť, či nám tá kampaň funguje alebo nie a koľko vlastne reálne tých konverzií a akých máme, lebo ten Google to robí. Je to akože pekné, že tie všetky metriky nám dáva, ale je to pomerne komplikované. Takže čo ja vám odporúčam, všetky tie stĺpce, ktoré som tu vybral, aj ten segment si naštudovať, pozrieť si tu napovedu, že čo to presne znamená a potom si to porovnať s inými platformami, ako napríklad Meta, aj tam si to naštudovať a tie čísla si porovnávať. Ak náhodou spúšťate tie isté kreatívy aj tu, tak si ich porovnávať, aby ste porovnávali presne to isté. Aby ste si dali pozor aj na konverzné okná a aj na to, že na akú konverziu sa vlastne pozeráte. Ale samozrejme, vyhodnotenie z Google Ads vám nestačí, pretože tieto kampane robíte väčšinou preto, aby sa vám zlepšili iné kampane, alebo aby sa vám zlepšil výkon e-shopu ako celku.
teraz vlastne vám poviem, že ako to robíme s Dedolesom. Ja som to nazval, že nástroj tretej strany, pretože my tam spolupracujeme s MMM-kom. Už tu na PPC Campe mal Marek Kobulský priamo tú prednášku, tú MMM-ku, takže ja vám to vysvetľovať do detailu nebudem, že ako to funguje, ale vám to poviem, ako to funguje u mňa z pohľadu PPCčkára, ktorý príde v podstate na hotové. Je to úžasné v tom, že ja si tú štruktúru, všetko to, čo som vám doteraz ukázal, tú štruktúru si môžem robiť rovnako. Jediné, čo mi MMM-ko pošle, že zaciel to len na tieto vybrané lokality a mám tam nejaký stanovený budget, ktorý by som za nejaké časové obdobie mal minúť. To je vlastne celé. A ako vyhodnotenie opäť dostanem report od MMM-ka, že ako sa darilo tým daným lokalitám v rámci celého e-shopu oproti ostatným. Čo mi príde také, že zatiaľ, čo som sa s tým stretol, ja chápem, prečo to tak je, ale zatiaľ, čo som sa s tým stretol, tak dosť vysoké budžety, ako keby chceli na to, aby to vedeli relevantne posúdiť. A niekedy mi to prišlo, že je to fakt, že zásah, keby do toho klienta tam dávať taký budget. Takže nie je to určite pre každého a samozrejme aj tá ich služba niečo stojí. Skúsim vám dať ešte také tretie vyhodnocovanie tých kampaní, ako to zvykneme robiť pri 6 clicks, obzvlášť ak je to povedzme menší účet alebo máme tam menšie budžety. Veľmi jednoduchý, veľakrát spomínaný už na našich prednáškach, ale stále veľmi aktuálny, je náš report, čo volám Mer Calculation. On slúži na to, že si tam jednoduchým primitívnym výpočtom dopočítavame, aké odhadujeme revenue na konci mesiaca, aké odhadujeme náklady na konci mesiaca a potom ten tretí stopček, alebo tie dva ramčeky sú, že aký máme reálny ROAS a aký máme klientom nastavený minimálny ROAS. A ako náhle sa stane, že je rozdiel medzi týmito dvoma číslami, napríklad v tomto prípade pozitívnym, preto nám to svieti na zeleno, tak vidíme vpravo hore, že aký môžeme minúť akvizičný budget navyše do konca mesiaca a dole to máme ešte nastavené na konkrétne dni. To znamená, tento report sa nám aktualizuje každý deň a ak máme niektoré kampane vyslovene akvizičné alebo možno nejaké testovacie, tak vieme si tu každý deň pozrieť na to, ako na tom sme. Ak to svieti zeleným, tak môžeme ešte pridať veľmi zjednodušene. Ak to svieti červeným, musíme ubrať. Čiže takým štýlom my vieme čo najefektívnejšie zabezpečiť to, aby sme čo najviac toho otestovali, čo najviac akvizície robili, ale zároveň, aby sme plnili KPIčka klienta. A potom tu máme ešte druhú tabuľku, ktorá obsahuje veľmi veľa stĺpcov, ale opäť je podľa mňa ako keby veľmi jednoduchá a veľmi dôležitá. Toto už nerobíme pri Dedoles, toto robíme skôr pre menších klientov, lebo tá podstata je primitívna, ale za mňa pri malých klientoch stále najfunkčnejšia. V tých ružových stĺpcoch, neviem, či to vidno tak farebne, tam máme náklady za Google a náklady za Metu. Teraz je to vlastne nastavené tak, že jeden riadok je jeden týždeň, ale vieme si dať aj na dni, aj na mesiace, je to flexibilné. A my vlastne pozeráme po týždňoch, aká je naša útrata v týchto kanáloch a naľavo od toho si sledujeme revenue nových a revenue vracajúcich sa zákazníkov. To, čo vidíte žltým, tak to je vlastne merko na celý e-shop a AMER, to znamená, že akvizičný mer. My napríklad s týmto klientom sme sa dohodli, že môžeme ísť do merka až 50%, alebo teda 50% PNOčko, ak to tak mám povedať, a že to AMER nesmie prekročiť 100%. Čo v podstate znamená, že ak miniem 5 000 eur do reklamy, chcem mať 5 000 eur revenue z nových zákazníkov. Taká bola akože dohoda. A my sme v rámci toho robili rôzne experimenty, mali sme rôzne kreatívy, testovali sme rôzne lokality a presne sme presúvali tie budžety z Google do Mety a podobne. A veľmi primitívne jednoducho sme sledovali, že ktorá z týchto experimentov, ktorá z týchto akcií nám priniesla keby najviac tých nových zákazníkov. Tým, že tento biznis bol retenčný, tak mohli sme vlastne veľmi draho nakupovať tých nových zákazníkov, lebo asi to nevidíte, ale to revenue z vracajúcich sa nám každým týždňom zvyšovalo, čo bolo super. Čiže ak si to potrebujete pozrieť cez e-shop, že čo tá vaša akvizičná aktivita vytvorí, toto je najjednoduchší, najprimitívnejší spôsob, že miniem ja nejaké peniaze v akvizičnej kampani a pozriem sa, koľko nových zákazníkov mi prišlo. Veľmi nám takýto jednoduchý report pomáha pri vyhodnocovaní, že či do toho ísť ďalej, alebo nie. Pôjdem už na záver, mám pocit, že už som aj tak celkom dlhý. Nejaké také hlavné body, čo by som chcel, aby ste si odniesli z toho, čo my sme testovali s Dimangenom, že je ťažké promovať krátkodobé akcie, lepšie výsledky máme pri dlhodobých akciách. Čo sa týka nejakej akvizície, čiže tých dlhodobých kampaní, tak vytvoriť si ten funnel a pracovať s publikami. A tá iterácia, alebo celkovo poviem, tá práca s kreatívom je čím ďalej, tým viac potrebná u nás vo firme. Je to jeden z hlavných fokusov, na čo sa chceme zameriavať v ďalšom období.
O tom som veľmi nehovoril, ale už keď nič, tak minimálne využite, čo ponúka Google. To znamená, že naštudujte si tie metriky, čo tam sú a skúste povedzme brand lift nastaviť alebo conversion lift pri tých akvizičných kampaniach. No a sledujte report nových zákazníkov. Nech už to máte hociako, či to máte v takej tabulke, ako máme my, to je jedno. Sledujte, ako vám rastú noví zákazníci pri akvizičných kampaniach. Ja ešte dávam taký tip, čo sa mi strašne páči na Dedolese, že okrem toho, že robia brandové kampane na ten svoj brand, tak oni robia veľa kreatív na to, že rozprávajú o veselých ponožkách. To znamená, že mali by ste z tých ponožiek mať pocit, že sú veselé a podobne. A fakt v každej krajine je to akože druhé najkonverznejšie slovo. Že oni si z pojmu veselé ponožky urobili taký svoj druhý brand. Takže ak máte na to nejaký priestor a hodí sa vám tam nejaké slovo, ktoré sa k tomu biznisu hodí, tak skúste si robiť brand len nie na svoju značku, ale aj na nejaké takéto slovo. No a zapisujte experimenty, minimálne si rýchlo vytvoríte prezentáciu na PPC Camp. Čo ešte pri tých menších rozpočtoch? Určite sa stretávate, že by ste chceli skúsiť demand gen, ale máte malé budžety. Tak ja odporúčam, urobte si ten funnel aspoň s 2 kampaňami. Minimálne 2. Skúste sa zamerať na užšie publika. A my napríklad často robíme to, že zoberte si top kreatívu z Mety. Ja stále hovorím, že radšej jednu kreatívu s dostatočným budžetom, ako veľa kreatív s malým budžetom. A skúste, napríklad robili sme to, že skúste len jednu krajinu, alebo nejaké top mesto v krajine. Vyslovene sme sa pozerali na objednávky priamo v CRM-ku a sme vybrali 3-4 mesta v rámci Nemecka, na ktoré sme cielili. Takže aj takto to viete robiť. A zopakujem opäť, sledujte nových zákazníkov v reporte. Ešte posledná vec, keďže demand gen na YouTube podľa môjho názoru sa pomerne málo o tom hovorí a že odkiaľ čerpať info, tak my keby máme tu čest, to poviem, že sme sa dostali tento rok že do nejakých top 21 agentúr v Československu v rámci Google, takže vraj máme nejakú špeciálnu podporu. My sme sa tam prihlásili do nejakého programu YouTube Acceleration, a neviem presne, ako sa to volá. Ponúkajú nám tam veľa školení, no zatiaľ som z nich sklamaný. Akože nie je to veľmi to, čo by som potreboval. A nejdu dostatočne do hĺbky, tak aby som bol ja s tým spokojný. Ale ak máte klientov ako Dedoles, ktorí majú tú najvyššiu podporu od Google, ja tam mám teraz 2 chalanov, Maria a Martina, ak to náhodou uvidia, tak ich týmto pozdravujem. A oni sú ľudia, ktorí za prvé to ovládajú, sú to skúsení ľudia a za druhé pracujú aj s inými veľkými klientmi, takže vedia dávať rôzne tipy. Čiže ak mám s nimi call, to je taká prvý call s Googlom, na ktorý sa teším a fakt vie byť hodnotný. A poslednú vec, ktorá je pre mňa najdôležitejšia, čo ja vám poradím, je sledovať LinkedIn a Twitter, ale nie tak, že si budete scrollovať mobil a zabíjať s tým čas, ale ja to robím takým štýlom, že si ho skrejpujem. Viem, že je teraz moderné si dávať na LinkedIn tie AI flow a AI automatizácie, ktoré majú 40 krokov, tak aj ja mám jeden taký. Vyzerá takto. A on mi slúži na to, že mi skrejpuje dáta z LinkedInu a z Twitteru na vybranú tému. Takže ak náhodou teraz niekto pridá nejaký príspevok YouTube case study, tak pravdepodobne som ho už prečítal. Možno, že teraz v lete nie všetky, ale pravdepodobne si ho prečítam. Ako vyzerá u nás ten celý proces, aby ste si to vedeli predstaviť, tak my si naskrejpujeme tie všetky novinky, potom máme s kolegami taký žurnál, kde sa stretneme a bavíme sa o tých novinkách, že kde by sme ich vedeli zapracovať. Ja to tak nazývam, že vďaka žurnálu máme vedomosti, ktoré premieňame do experimentov a tie experimenty si zapisujeme. Toto je celé naše kolečko, ako pracujeme. Čiže videli ste, že na jednom klientovi môžete mať aj 50 takých experimentov za rok a je to veľmi hodnotné know-how. To je z mojej strany všetko. Ďakujem pekne.